Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť náš soft pliobox, ktorý je špecifický tým, že jeho výplň vyrábame mäkkú, preto aby sa predchádzalo zraneniam, aby ľudia, ktorí majú problém vyskakovať na tvrdé drevené bedne, trošku odbúrali ten strach, vďaka tomu, že aj v prípade zlého doskoku alebo zlého odrazu alebo čohokoľvek sa nemusia báť nejakého vážneho zranenia alebo odrenia holenej kosti. Vnútro plioboxu vyrábame z recyklovaného tzv. Rúna technického, ktoré sa využíva pri výrobe sedacích súprav, no my tie odrezky, ktoré vznikajú pri výrobe sedacích súprav, berieme, rozvlakňujú sa a lisujú sa z neho takéto bloky, ktoré následne používame ako teda výplň na naše plioboxy. Povrch plioboxu je tvorený z odolného PVC, v ktorom je zaliatá sklolaminátová mriežka, ktorá vlastne zabezpečuje celistvosť materiálu. Na uzatvorenie celého plášťa používame odolný obuvnícky zips, ktorý naozaj odolá aj tomu najhrubšiemu zaobchádzaniu, ktoré sa samozrejme v komerčných fitness centrách deje. Pliobox vyrábame kompletne v našej dielni na Slovensku a preto o jeho kvalite absolútne nepochybujeme.